Vyber si pokojné miesto, aby ťa nič nerušilo. Môžeš sa usadiť alebo si ľahnúť, tak aby ti bolo príjemne, bez prekríženia rúk a nôh, aby energia voľne prúdila. Venuj chvíľu svojmu pohodliu, aby ťa nič netlačilo či akokoľvek vyrušovalo alebo obmedzovalo. Toto je chvíľa pre teba a túto chvíľu, čo venuješ sebe, dovoľ, aby všetko spomalilo. Pamätaj, že to vyžaduje len malé úsilie. Vlastne čím menej úsilia vynaložíš, tým príjemnejšie to bude. Tak nasledujúcich pár minút nemusíš robiť nič. Ide o vytvorenie priestoru, kedy sa tvoje telo a myseľ môžu prirodzene uvoľniť. Začíname. 3-krát sa zhlboka nadýchni nosom a pomaly vydýchni ústami. Potom už dýchaj prirodzene, svojim vlastným rytmom a môžeš pomaly zatvoriť oči. Venuj ešte chvíľku pozornosť svojmu dýchu. Nesnaž sa ho nejako ovplyvňovať, dýchaj prirodzene. Môžeš si predstavovať, ako s každým tvojim výdychom sa z tela uvoľňuje napätie. Sústreď sa na svoje telo a pocity, ktoré ťa budú pri relaxácii sprevádzať. Nemusíš sa nikam ponáhľať a úplne príjemne uvoľni najskôr svoje viečka. Môžeš tomuto pocitu uvoľnenia dovoliť, aby sa šíril všetkými smermi tak, ako sa šíria imaginárne vlny. Dovoľ, aby sa pocit relaxácie udomácnil na celej tvojej tvári a mysli len na to, ako sa uvoľňuje tvoja tvár. Dovoľ tomuto pocitu uvoľnenia, aby sa rozšíril do celej hlavy a mysli len na to, ako sa uvoľňuje tvoja hlava. Vychutnaj si pocit uvoľnenia, ktorý sa šíri do krku a ramien, do páží a rúk. Pocit uvoľnenia
sa šíri až do končekov prstov na rukách. Privítaj tento prekrásny pocit uvoľnenia, ktorý sa teraz šíri celým tvojim telom do nôh až ku končekom prstov na nohách. Ak ešte niekde cítiš napätie, vráť sa so svojím vnútorným zrakom na toto miesto a pri výdychu dovoľ, aby sa uvoľnilo všetko napätie aj z tohto miesta. Mysli len na to, ako sa uvoľňuje tvoje telo. Teraz sa nachádzaš vo svojej prirodzenej úrovni uvoľnenia. Môžeš pociťovať ľahkú, strednú alebo aj hlbokú úroveň relaxácie. Rozhodneš sa pre tú, ktorá je pre teba najlepšia. Môžeš sa naučiť rozpoznávať pocity, ktoré sprevádzajú vnútorné uvoľnenie. Tvoje telo môže mať pocit ťaže alebo ľahkosti, alebo môže zaspať tak, že nebudeš cítiť vôbec nič. Môže sa vznášať alebo klesať dole, alebo môže byť len tak unášané vpred. Môžeš robiť čokoľvek, čo si praješ. Celé telo je teraz príjemné uvoľnené. Keď je teraz myseľ zamestnaná sústredením sa na telo a dýchanie, prejdeme k jednoduchej vizualizácii. Vybav si zo svojich spomienok situáciu, ktorá v tebe rozprúdi pocit bezpodmienečnej lásky a prijatia. Vybav si živo túto spomienku a precíť ju vo svojom vnútri. Nechám ti chvíľu priestor. Teraz nadýchuj tento nádherný pocit lásky a prijatia cez svoje srdce. Ak ti to pomôže, môžeš položiť svoju ruku na srdce a pri každom nádychu nadýchuj tento pocit lásky a prijatia.
Urob ešte niekoľko takýchto nádychov a výdychov cez svoje srdce. A teraz sa pri ďalšom výdychu pocit lásky a prijatia postupne šíri z tvojho srdca do celého tela, každého orgánu, kosti, svalu a časti tvojho tela, do všetkých buniek tvojho tela. Môžeš pozorovať, aká nežná a uzdravujúca energia prúdi cez tvoje srdce pri tvojom nádychu a výdychu. Možno si všimneš, akú má farbu, teplotu a intenzitu. Ešte urob niekoľko takýchto nádychov a výdychov cez svoje srdce. Pri ďalšom výdychu nechaj cez svoje srdce prúdiť pocit lásky a prijatia aj do tvojho okolia. Vychutnaj si ešte chvíľu tento pocit a pomaly sa vrátime späť. Teraz sa pomaly vrátime späť. Uvedom si opäť svoje telo, ako sa dotýka podložky, na ktorej sedíš alebo ležíš. Pohyb prstami na rukách. Trošku rozhýb svoje telo. Uvedom si miestnosť, v ktorej sa nachádzaš. A svojim tempom otvor oči. Si tu a teraz. Ďakujem.